Ahoj, dneska sme si na záhrade vonku grilovali u nás na Ofíre. Každá naša grilovačka u mňa musí byť zakončená niečím sladkým, nejakým dezertom, samozrejme tiež z Ofíru. Budeme potrebovať takisto kávu. Urobíme si v koťogu moka. Ja som si dneska vybral Brazíliu, lebo má s chuťou nugátu a mandlí, trošku škorice, ktoré bude veľmi dobre harmonizovať s našimi marhulami. Takže si urobíme jednoduchý dezert, ktorý zvládnete všetci doma. Máme tu krásne marhule zo záhrady, tie si nakrájeme. Budeme ich opekať na karamelizovanom cukri. K tomu bude sabajón alebo šodo, ktoré sa robí z vína, nejakého dobrého alkoholu. My ho dneska urobíme z kávy, s kávovou redukciou, ktorá nám bude veľmi pekne doplňať chuť marhulu. Na skaramelizovaný cukor si dáme marhule, trošku ich opečieme. Pridáme trošku vanilky, prestujeme, nie príliš dlho, aby nám zostali chrumkavé. Pridáme trošku masla. Zbožňujem túto sezónu, lebo máme v kvete levandulu, ktorá perfektne pasuje na restované marhule, alebo aj broskyne, alebo čerešne a višne. Nakoniec marhule premiešame, trošku preflambujeme. Môžeme zjemniť amaretom, mandlovým likérom. Restované marhule máme hotové. Na sabajón, alebo tzv. Šodo, budeme potrebovať jedno celé vajíčko, 2 žltka, 2 lyžice kryštálového cukru, načľahať nad parou. Na ozdobu použijeme restované plátky mandlí, opražíme si ich na sucho, dáme trošku podrobne na vyhoria. Do našľahaného sabajónu si pridajeme kávu a budeme šľahať do peny. Nad parou, nad vodným kúpelom. Bolo to veľmi rýchle, jednoduché na záver nášej grilovačky, môžeme to i servírovať. Kávový sabajón máme krásne našľahaný do jemnej peny. Verbená. A nech sa páči, dobrú chuť vám prajem. Skúste.